Čaute, moje meno je Kristian. Zjazdím na kolobežke, som začal pred 3 rokmi ako 12-ročný. V tomto čase sa na Slovensku tomu nevenovalo veľa chalanov, že som sa nemal od koho učiť. A preto som začal pozerať videá zahraničných jazdcov, ale keďže bola väčšina v cudzom jazyku, tak mi som im nerozumel. A preto som sa rozhodol pomôcť začínajúcim jazdcom a pripravil som si pre vás sériu how-to videí, v ktorých vás postupne budem učiť jednotlivé triky od základných jednoduchých až po tie zložitejšie. Určite to spočiatku nebude ľahké pre tých, ktorí s jazdením ešte len začínate, ale ak sa tomu budete venovať, určite budete napredovať. Poďme na to. Ja vás naučím tailwhip. Tailwhip je základným trikom, ktorý by mal zvládať každý začínajúci jazdec. Dneska si ukážeme ako na ňu. Takže základom tailwhipu je vedieť točiť rajdami. Toto cítite tak, že budete robiť ako keby malé osmičky rajdami a naučíte sa to chytať. Že musíte si vybrať, na akú stranu budete hádzať tailwhip. Ja ho viem do obidvoch stran a ukážem vám ho do ľavej. Takže pravú nohu si dáte ku kolečku a ľavou nohou prekročíte dosku a kopnete tailwhip a chytíte to. Ak si zvládli prvé dva základné postupy, tak už len stačí skúšať pomalé rýchlosti na zemi.